Takže pár slov k náterom kúpacích kadí. Naše kade olejujeme, nepoužívame žiadne lazúrovacie laky a rôzne hrubovrstvé nátery. Už niekoľko rokov natierame s Koratexom, nemecký olej. Letí hlavne posledné 2 roky tento orech, taký odtieň do hneda. To môžeme vidieť tu nanáša sa to v tenulinkej vrstve. Krásne vystúpi kresba dreva a výhodu tá tenká vrstva má aj tu, že po čase, keď chcete pretierať obklad, tak stačí jemne prešmirgovať takouto penou a netreba starý náter odstraňovať, ušetríte si s tým kopec roboty. Na prianie zákazníkov samozrejme natrieme iným olejom. Toto vidíme Osmo, takéto strieborné, to tiež v poslednej dobe hodne letí, neviem prečo, alebo Remers, ale hoci aký olej, čo už zákazník používal na chalupe alebo na pergole. Tu na táto bledá kadička, tá je natieraná týmto nemeckým PNZ olejom. Vyzerá pekne, je polomat, krásne vystúpi kresba dreva, ako by to nebolo ani natreté, pritom je to odtieň červený smrek, modřín, ale elegantné, pekné. Nedoporučujeme absolútne montovať nenatretý obklad, lebo ako vidíme tu obklady sa natierajú aj vo falcoch, aj v drážkach, zvonka znútra. Tým zamedzíme tomu, že časom ako sa bude obklad hýbať, tak nebude presvítať svetlé drevo zo spodu. A samozrejme to chráni v tých falcoch, chráni aj to drevo, že nedegraduje. A v neposlednom rade sa odtieň obkladu volí k farbe kadi. Tu vidíme bledosivú kaďu, do ktorej sa veľmi hodí tento svetlý odtieň. Ale nakoniec vám ešte poviem môj názor, čo sa týka farebných prevedení. Tak podľa mňa nemusí byť všetko drevené okolo chalupy rovnaké ako je chalupa. Bez problémov môže byť kadička takáto bledá, pergola takáto hnedá. Absolútne to nevadí, je to o to krajšie podľa mňa, nie je to také fádne, všetko rovnaké. Chalupa je úplne iné ako kúpacia kaďa. Sú to dva rôzne výrobky, úplne iné dve veci a keď budú rozdielne, tak budú plasticky iné. Ináč to pôsobí, je to krajšie podľa mňa. Lebo mať všetko, celú chalupu, takúto žltú pergolu, hojdačku, no prečo, hej. Ale vkus máme každý inakší, takže tu vidíme našu testovaciu z červeného smreku, už je tu 4 mesiace, 5 nebola natretá, nikdy nebude natretá, takže dá sa k tomu aj tak pristupovať.